Čo sa zase deje? Ale čo s tým mám robiť? Veď ležíte. Čo chcete odo mňa? Dostali ste ranné lieky, obidva. Dostali ste paralén, keď vás bolela hlava. Dala som vám espumisan na zastavené vetry a doniesla som vám aj čípku. Čo vám mám ešte doniesť? No. Povedali ste si, že posledný deň urobíte si tu one veselo, hej? Ale čo by? Čo by? To je nezávislé odo mňa. Za to môže choroba, pravda? Áno. Hm. No prosím. Bože, mne je strašne zle, ale veď to už ste mi povedali 30 krát za poslednú, ja neviem, pol hodinu? Lebo je to tak, ale čo ja s tým mám robiť? Čo sa zase deje? Ste tu 3 mesiace, za každým si to viete vylieť a teraz posledný deň nie? Ženská, vy ste horšia než 4 neposlušné deti. A ešte aj 2 psy k tomu. Ježiš, ženská, vy ma dnes zničíte, už sem idem asi 50 krát, čo je zase? Strašne mi je to, ja neviem, čo je treba volať sanitku. Zajtra máte ísť do nemocnice a zrazu treba volať sanitku, hej? Daj mi na upokojenie tú tabletku. Nedám vám nič, dostali ste pred hodinou a pol. Je vám strašne zle preto, lebo viete, že zajtra idete tam? Nie, to je zlostverovne. Dobre. Ja už tú kravu starú dnes asi zabijem, naozaj. Zajtra odchádza, takže musím sa držať, aby som to neurobila. Viem, že to znie hrozne, že to tak hovorím, ale nech je mi odpustené. Ona je najhorší človek, aký kedy chodil po tejto planete. Naozaj. Akože, samozrejme, keď vylúčim Charlesa Mansona, teda Bundyho, či ak sa volal, Ted Bundy, tak sa duším volal. Ak vylúčim napríklad Hitlera, alebo neviem, proste všetkých týchto typkov, ktorí robili strašnú zlobu, tak ona naozaj za nimi je najhorší človek, aký kedy chodil po tomto vesmíre. Pretože ona je tak strašne otravná, že ona je schopná dovtedy kričať, kým tam normálne neprídete hore na to poschodie. A to musíte prísť, lebo to je proste tak strašne psychicky vyčerpávajúce. V kuse. Ačka, donesieš mi lieky, Ačka. Treba volať pohotovosť, Ačka. Volaj záchranku, Ačka. A ja už normálne akože takto sa niekedy trasiem, takto, úplne. Niečo robím, varím, alebo pečiem, alebo hrám sa so Stelou, alebo ja neviem, obliekam Stelu, alebo obliekam seba. Ešte som sa nestihla dneska ani obliec, ani umyť, nič, lebo celý deň v kuse. Ačka. V kuse. A to sa normálne už takto klepete, keď to počujete. Takže radšej idete hore a radšej si to vypočujete, ako keby ste mali zase počuť svoje vlastné meno, ktoré už totálne po tých týždňoch neznášate a nemôžete ho vystať a počuť. Ja keď počujem Aťka alebo Marek, tak mne je normálne fyzicky nagrcanie. Zle. Je mi proste zle z toho. Neviem sa dočkať momentu, kedy zajtra vypadne a už sem, nech sem nechodí. Nech sem pre Boha nechodí. Ja viem, že to znie hrozne pre niekoho, kto v tom nie je zainteresovaný, koho sa to netýka, kto si to nezažil. Ale ten, kto si niečo podobné zažil, tak ten mi musí dať za pravdu, že to je strašné. Ako naozaj fyzická starostlivosť o takéhoto človeka, vylievať moč, vylievať proste nakadené, prebalovať a ja neviem čo, proste všetky tieto veci, nosiť jedlo, nalievať pitie, upratovať potom človeku a tak ďalej. To sú úplne bezvýznamné veci, ako vyčerpá to samozrejme, ale je to OK. Ale tieto keci okolo toho, ten krík a toto je tak neskutočne vyčerpávajúce psychicky, že to sa nedá ani slovami vysvetliť. Ako strašne veľmi. Takže ja už normálne odrátavam minúty dovtedy, kým zajtra konečne zmizne odtiaľto. Ženská, vy neprestanete dnes? Nebudem vám volať žiadnu sanitku, úplne chcete zosabotovať zajtrajší odchod. Čo si myslíte, že som padnutá na hlavu, či čo?
A nekričte už to, dieťa sa tak bojí za každým, keď zahučíte, že až. Vy ste už zase kričali? Zas ten sáčok? Strašne ma reže v mozgu. Bolí. Viete čo, ja by som sa vám strašne chcela poďakovať za to, že za 3 mesiace, čo ste tu, tak ste mi tak znechutili moje vlastné meno, že sa to nedá ani vypovedať. No končí, chvála Bohu. Čo je zase? To strašne je. Strašne je vám zle. Ježiš Mária, vážne? Toto ste mi dneska ešte nepovedali. Toto ste mi dneska ale ešte nepovedali, že vám je zle. Že sa opakujete? Za posledné 3 hodiny ste mi povedali, že vám je zle asi 2 milióny krát a asi 5 miliónov krát ste ma volali menom Aťka. Tu sa niekto vyspinkal teraz po obede, milá. Povieš dada? Nie. Nie. Povedz dada. Mamo. Povedz dada. Nie. Nie, ale povedz dada. Povieš dada? Ona totiž to vidí koláčik. Počkaj, ale dám ti takto. Bez tej vrchnej polevy, dobre? Dobrý koláčik? Dada. Kde je dada? Není. Čo to máš, Pepu? Ideme si dávať magnetky tam? To je taká knižka s magnetkami, to sme kúpili v Londone. Steli, kto je toto? Mama. A kto je toto? Dada. Krásne! Bravísimo! Priatelia, kamaráti, idem sa s vami rýchlo rozlúčiť. Všetci už u nás tuho spia. Mali sme tu trochu cirkus, lebo... Išli sme večer odniesť Marekovej mame lieky a všetky tieto náležitosti. A ja som ju dneska počas dňa aj balila, takže sme sa aj o tom rozprávali, že tam teda ide a tak ďalej. Marek jej to už pred 2 dňami povedal. Bola taká, no, všelijaká z toho, ale teda povedala, že berie to tak, že teda, že je dobré, aj keď najprv teda protestovala. A mysleli sme, že už je to v poriadku a teraz vlastne sme jej išli odniesť tie lieky a toto a hovoríme jej, ráno prídem, idete sa teda okúpať a ona, že na čo? A ja hovorím, že však idete do nemocnice. Ja idem do nemocnice? A totálne akože bola z toho paf, že čo, že ona o ničom nevedela. Tak sme sa totálne chytali za hlavu, že Ježiši Kriste, že dneska celý deň som sa o tom s ňou rozprávala a teraz na večer povie, že ona si to nepamätá. Tak... Ja už naozaj neviem, celý ten dnešný deň bol taký sabotujúci, lebo celý deň vykrikovala, že ona chce, aby došla záchranka, aby ju zobrali do nemocnice a myslím si, že to bola proste sabotáž, aby nemusela ísť do toho Pezinka, lebo ona teda vie, že ide do Pezinka a uvidíme ešte, čo bude zajtra ráno, no som na to celkom zvedavá. Ja som teraz ešte večer dokončovala tých ježkov, ak si pamätáte zo včerajšieho vlogu, skúsim vám to takto ukázať. Tu sú ježurkovia. Takíto krásavci. Je ich viacej, ale zvyšok je v druhej plechovej dóze. Takže to uvidíte až zajtra, keď to pekne zabalím a tak ďalej. A aj kvôli tomu sme boli vlastne ešte teraz narýchlo vtedy, pretože som nemala peknú škatulu na zabalenie. Tak takúto škatulu sme boli kúpiť ešte teraz vtedy. Ani som nenatáčala, pretože ja som po dnešnom dni taká unavená, že teraz rýchlo postriham vlog a idem spať. Ráno skoro vstávame, okúpať sa a potom smer Pezinok. Takže dívajte sa zajtra. Ja sama som zvedavá, ako to dopadne. Čaute.